plávania Spišská Nová Ves. Dráha 5 Tatiana Baníková, Orka Bratislava. Dráha 6 Karina Štelmachová, Dukla Banská Bystrica. Dráha 7 Sofie Záhradníková, Plavecký údel Ružomberok. Dráha 8 Sonia Dobroňová, Nerov Žilina. Mňa nechce nikde, ja sa tu nadrem na tom plávanie. A možno aj nejaký chalan obývať, čo sa bojí. A víťazí na dráhe 4 Mišendová Barbora neoficiálnym časom 26:70.